Idziemy na Feraciu, tam morę. Leoničku, Bredušičku, Janohrča, Platíko. Tri dni ma naháňali, aj tak ma nedostali. Ešte ma tri dni budú, aj tak ma nedostali. Bože, títo chlapci, ty by len lietali. Zakývajte mamám domov. Tak, tak, to je pekné. Áno, áno. A ja zakývam. Ahojte. Luen je najkrajšie miesto na Zemi. To už aj Erwin povedal. Erwin bol aj v Rezovej pod Vrablom a nie je tam krajšie. Aj v riečke dokonca. No. Tu pre Kuba špeciálne. Tak, tak. Darmo vy plačete, letí toho páču. No poď, pán Vajner. Ak sa bojíš, tak mi povedz. Vrátime sa. Ako to ide zatiaľ, Erwin? Michal. Štefan. Veľmi dobre. Tu sme. Za vetri. Ideme poza vetri. Tu sme všetci na kope. To sa hovorí, hrieme sa, ale tak. Tak, tak. Máme aj pivo. Ty si máš dobrý pivo? O nie, nie, my sme si to oni, my vieme. Ale ja som mal butylku v ruke a potom aj nejdem, lebo by chlebko hundla. Zase tú pálenku chádu trebeš. Ja. Už nechaj tú pálenku na pokoji. Ja. Ale som tam položil naspäť tú butylku. Prenesem vždy, ja. Futbalač, Mariša, Mariša, pasomky Mojžiša. Prečo si si vzala susedovo Miša? Bezinku na rinku predávala kačky. Neber, že si takú, čo ti dá stojačky. Muzikanti pidli... Aby som nestúpil pomimo, lebo sa zavesím za vajcia. Pán Vajner, aj ty pripútať sa, už aj. Som tu zodpovedná osoba. Vypite. Vypite je? Je, nevravíme, že nie. Ste opití chlapci, máte vypite, pripútajte sa. Tak ale... To dole ide, to riešime potom večer. Každý guide musí natáčať, či to má všetko v poriadku. No, pozri, opitý človek, čo robí na tom moste. Chuj čo robí, pozrite sa na chuja čo robí, len aby ma rozhádzal. Tak preteky, nie? Nedete naraz? Preteky, tak ja tuto a ty hen tu, dávaj. Dávaj. No. Ty máš hlas. Aj, aj, aj. Hej, poď ukáž Erwinovi, ako treba ísť. Tak, krásne. Po tých lanách ideš. Končíš na tej druhej strane. No, tak to vnúšte. A tým, že si na návšteve môžeš ísť prvý. Idem, no. A ak by náhodou by si spadol tam až to lano druhé po tým, že chytí sa ho potom. To vajcami chytá. Hej, to vajcami potom chytá. A tak jedno správa, druhé zlá. Hej, hej, tak, tak, tak. To je dobrá, no? Tak, áno, áno, presne tak. Hej, tak, tak, tak. No, no, no. Však každému tak chýbe. Hodne, hodne, potom vnútornou chod. Zastraný, nepočúva nič. Tu budeme čakať 20 minút na Erwina. Po vrchu sa bojí a po stovky tiež. No tak nech sa pripúta, nech ide pomaly. No.